Balíček, ktoré ocenia všetky ženy, ktoré majú radi takú eleganciu a potrebujú si trošku len vytuniť to líčenie. Takže ja tu mám balíček, kde fixačný gel pod make-up je ako darček. Takže pozrime si, máme tu Flash Intensity maskaru, to je maskara, ktorá dodáva 200% objemu a obrovské samozrejme dĺžku, ale teda najmä ten objem. Je to špeciálna kefka, ktorá má schopnosť naozaj zobrať úplne všetky chlopky a obaliť ich tou čiernou farbou a potom to vlastne krásne potiahnuť do objemu. Ja napríklad, to vidíte na mne, žiadne obočie, žiadne myhalnice, riedke vlasy. Takže ja si s touto maskarou naozaj pomáham. Bez tejto maskary by som nemala žiadne myhalnice. Teraz mám fázu, že nula, nič. A vidíte, mám ich tam trochu niekde, vidíte, a to vďaka tomu, že si ako prvú dávam túto Lash Intensity. A ja si potom ešte dávam jednu vrstvu. Ďalej tam máme tento transparentný gel na obočie, ktorým si viete krásne vyčesať chlpky, keď ich máte. A zafixuje to vlastne, je to číry gel, ktorý nedodá žiadnu farbu, ale krásne vám to zafixuje hore a urobí taký liftingový efekt tváre, taký optický. Takže máme tieto dva produkty a teda tretí produkt je zadarmo, je ako darček, je bonus a to je fixačný gel pod make-up, voláme ho aj vyrovnávač terénu, pretože je to vlastne gel, ktorý krásne zamaskuje tie napríklad rozšírené pory alebo vrásky. Skrátka pomôže tomu make-upu, aby krásne sa prilnul na tú pleť a nestrácal sa počas dňa a aby krásne na celej tej tvári dobre držal. Ja som už dneska všetko možné robila, na jedno jediné miesto som si ten fixačný gel nedala a podľa mňa to na mne vidíte. A to je jediné miesto, kde sa mi pri tej práci trošku stratil make-up a to je pod okom. Čiže všade, kde som si dala ten fixačný make-up mi drží, jedine tu nie, takže na budúce si ho dám aj trošku tam. Takže toto máme ako balíček ďalší. Verím, že sa vám páči a že využijete.